tak náročný zápas. A myslím si, že prvý polčas bol celkom vyrovnaný, aj keď mali tam trošku viac hry, ale dobre sme plnili defenzívne úlohy, čo sme mali. Potom vlastne ten druhý polčas sa dostali do vedenia, už predtým tam mali tutovku do prázdnej brány, čo nedali. To sme mohli vziať ako také varovanie, škoda. A potom vlastne sa dostali do vedenia. Potom sa nám podarilo vyrovnať a tak kútiku duše som dúfal, že to strhneme na našu stranu. Bohužiaľ oni stejli druhý gól a my už sme na ne dokázali odpovedať. A hrozne ma to mrzí, lebo som tu pred domácimi fanúšikmi nevyhral na jar a to ma veľmi mrzí. Dobrý večer. Patriku, když jste střílel na tu bránu, věděl jste, nebo co jste zamýšlel s tím balonem? Měla to být nahrávka, nebo to byl centr, nebo střela přímo? Videl som tam Marka, nabieha na prednú tyč a chcel som ho trafiť. A dal do toho Zima nohu a vlastne si to zrazil do vlastnej brány, čiže strieľať som určite nechcel, takže dobre, že to tam padlo a boli sme späť v zápase. Věděl jste hnedka, že to nebude připsané vám ten gól, že to bude jako vlastní, nebo... Viac menej ja takéto veci neriešim. Hlavné je, že sa nám podarilo vyrovnať a určite to bola pekná individuálna akcia a je úplne jedno, že či som dal ten gól ja, alebo oni, alebo niekto od nás. Vy jste přišel na půlroční hostování, už teďka víte, co s váma bude dál? Zatiaľ oficiálne neviem. Dobrý den, na Český rozhlas. Loučil se dneska Michal Kadlec, vy jste ho teda zažili jenom na chvilku, ale jak na vás zapůsobil za těch pár měsíců, co jste ho mohl potkat? Tak veľmi pozitívne bol. Vždy s ním bolo o čom pokecať a hlavne, že na to, akú mal kariéru, sa vôbec nechoval povýšenecky alebo podobne, aspoň ku mne nie. Takže ja za tú chvíľu, čo som ho spoznal, som si ho dosť obľúbil a určite pozitívne veľmi pre mňa. A fotbalově třeba v jeho věku, jak jste ho viděl? Tak čo som s ním hral pár zápasov v príprave a ten prvý s Pardubicami, tak za mňa výborný na ten vek a aj ten zápas s Pardubicami však prihrával na gól v 90. minúty. Takže, ale ja som od malička sledoval futbal a veľakrát som ho videl hrať aj v nároďáku a tak, takže výborný hráč, skvelá kariéra a klobúk dole pred ním.